Milé dámy, vážení páni, milí hostia, ahojte všetci, ktorí ste prišli na semifinálový večer 8. ročníka ankety Zlatý Amos 2014. Hlavnými partnermi ankety sú Občianske združenie Adevík, Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a Košický samosprávny kraj. Zlatým sponzorom tejto ankety je už po tretíkrát spoločnosť Slovnaft. No a anketa je podporená z dotácie Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Ja vám v tejto chvíli želám krásny večer, nuž a držme prsty všetkým účinkujúcim. Hneď na úvod mi dovolte ešte predstaviť porotu, bez ktorej by táto súťaž nemohla začať. Nože výkony našich učiteľov a ich žiakov budú počas dnešného večera hodnotiť pani Aniko Töröková z Fakulty podnikového manažmentu v Bratislave. Dobrý večer. Pán Walter Uhrík z Filmovej školy v Košiciach. Dobrý večer. V porote zasadol aj pán režisér Peter Hudák. Za internetovú televíziu Trebišov je tu pán Peter Ferko. Dobrý večer. Za odborový zväz pracovníkov školstva a vedy na Slovensku pán Ivan Šoš. Dobrý večer. Za Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky v porote vítam pani Ingrid Kováčovú. Košický samosprávny kraj reprezentuje v porote pani Viera Juríková. Dobrý večer. Neľahkú porodcovskú úlohu si vyskúša aj dramaturgička rozhlasu a televízie Slovenska pani Beata Arvajová. Dobrý večer. No a predsedničkou poroty je pani Angelika Prevozňáková. Vitajte, krásny večer. Na regulérnosť celého večera bude dohliadať pani notárka, doktorka Eva Pršebice. Aj vám príjemný dobrý večer. Milí priatelia, dámy a páni, oficiality teda máme za sebou a ja v tejto chvíli pozývam na javisko 19 semifinalistov ankety Zlatý Amos 2014 s číslom 1 pán Jan Adámik. So súťažným číslom 2 pani Adriana Bariová. Súťažné číslo 3 pani Jana Brezová. Štvorku bude mať počas dnešného večera pani Julia Čurilová. S číslom 5 súťaží pani Valéria Fridrichová. Šestka bude patriť počas dnešného večera pánovi Štefanovi Gálikovi. Snáď bude šťastná sedmička, ktorú má dnes večer pán Alexander Jakubčo. Súťažné číslo 8 má pani Zuzana Kňažková. So súťažným číslom 9 pán Jan Kohút. Desiatku má pán učiteľ Juraj Mihaľov. Súťažné číslo 11 pani Viera Mokáňová. Súťažné číslo 12 Katarína Ondrejková. 13 bude mať pani Zita Sedláková. Súťažné číslo 14 Katarína Sedmáková. Ako 15. v poradí sa nám predstaví pán Ondrej Sekeli. 16 má pani Renáta Špiriaková. Číslo 17 pani Magda Tušimová. S číslom 18 prichádza pani Eva Ušáková. No a 19 semifinalistov uzatvára pani Liana
Tu ich máme v plnej paráde, našich 19 semifinalistov. Príjemný dobrý večer ešte raz, milé pani učiteľky, páni učitelia. Takže v tejto chvíli vám srdečne ďakujeme. Ja vás poprosím, aby ste sa presunuli do zákulisia, aby ste sa pripravili na nasledujúcu súťažnú disciplínu. Pri mne zostáva iba súťažiaci s číslom 1, pán Jan Adámik. Takže nech sa páči, zatiaľ vám ďakujeme. Poprosím potlesk pre našich semifinalistov. Milí priatelia, dámy a páni, takže môžeme pristúpiť hneď k prvej súťažnej disciplíne, ktorou je videovizitka. Žiaci našich nominantov nám priamo na kameru povedali, čo si o svojich učiteľoch myslia a prečo ich vlastne do ankety Zlatý Amos navrhli. Pán učiteľ, vo vašej škole údajne neexistuje žiak, ktorý by vás nemal rád a všetci chcú, aby ste ich učili práve vy. Tak máte nejaké špeciálne vyučovacie metódy, čím ste si to zaslúžili? Myslím, že sú to len dve veci. Humor a láska. Humor je koreňom života a láska, all you need is love. Všetko, čo potrebuješ, láska. Dostatočná odpoveď. Ďakujeme veľmi pekne a teraz videovizitka pre pána učiteľa Adámika. Pána profesora Adámika sme si vybrali hlavne preto, lebo je s nami viacej kamarát ako učiteľ. Dáva nám dôležité rady do života, čím sme si ho všetci obľúbili. Jeho umením je to, že si počas celej hodiny matematiky dokáže udržať pozornosť. Študenti si ho pamätajú hlavne vďaka jeho vtipným hláškam počas celého života. Spríjemňuje hodinu aj tým, ktorí ju nemajú radi. Veríme, že vyhráte a posielame veľkú pusu na Čílko. So súťažným číslom 2 k nám prichádza pani učiteľka Adriana Bariová. Nech sa páči. O vás vaši žiaci napísali, že sa prihovárate svojim žiakom tak netradične prostredníctvom školského rozhlasu. Čo tým svojim žiakom hovoríte? Dobrý večer všetkým. Áno, je to pravda. Prihováram sa svojim žiakom pravidelne v takých mesačných intervaloch, kde hodnotím to, čo sme urobili počas uplynulého mesiaca a čo sa máme pripraviť na ďalší mesiac. No a si myslím, že pre tie decká je zaujímavé to, že vždy vyhodnotím niekoho, kto s tým vôbec neráta. To znamená, že nehodnotím deti za študijné výsledky, ale väčšinou za niečo také špecifické, niečo zvláštne, niečo krásne. Proste niečo, čo nečakajú. Tak určite je to zaujímavý spôsob motivácie. Ďakujeme veľmi pekne a tu je vaša videovizitka. Nech sa páči, pozrieme sa spolu. Pretože spolu s ňou tvoríme jednu veľkú superrodinu. Pretože rešpektuje naše názory. Pretože nám umožňuje rozvíjať svoje talenty. Pretože je silná žena a preferuje zdravý životný štýl. Pretože je našim vzorom. Pretože robí zázraky. Pre našu skvelú pani riaditeľku, jej žiaci. A ja už k sebe pozývam súťažné číslo 3, ktoré má počas dnešného večera pani učiteľka Jana Brezová. Nech sa páči. Tak máte tu naozaj silný fanklub. Vaši žiaci vytvorili, alebo nám poslali pamätníček, ktorý má až 41 strán a v tomto pamätníčku sú význania práve od vašich žiakov pre vás. Tak z takého pamätníka by sa dala už vydať aj kniha, čo poviete. Prekvapilo vás to? A to nie je zlý nápad s tou knihou. Veľmi ma to prekvapilo, lebo mám veľkú triedu, 27 členov, asi chcel každý niečím prispieť. Veľmi ma to dojalo. Vrátite mi ho? Uvidíme, nejako sa dohodneme a zatiaľ si pozrieme vašu videovizitku. Nech sa páči. Všetko možné nám urobí, čo chceme. Si vie pekne umývať zuby. Chodíme s ňou na výlety do Košíc alebo do Bratislavy. Skoro nám ani nedáva domáce úlohy. Učíme sa hrou a našu pani učiteľku nevymeníme za nič na svete. Lebo je najkrajšia, najmudrejšia a vie aj pekne kašľať, vie všetko opraviť a je statočná, pekná a milaná. A nikdy sa nezdáva. Vždycky, keď sa niečo chceme naučiť a nevieme to, tak nám vždycky poradí. Má takú múdru skrinku, kde má úplne všetko. Kladivo, šroubovák, dokonca aj kečup. Dáva nám veci a tentokrát sme my pre ňu niečo chceli urobiť. Ďakujeme veľmi pekne. Potlesk pre súťažné číslo 3.
Nech sa páči. A nasleduje súťažné číslo 4, ktoré má počas dnešného večera pani učiteľka Júlia Čurilová. Dobrý večer, pani učiteľka. Tak vaši žiaci napísali, že ste s nimi asi šťastná, tak to už uvidíme, či nám potvrdíte. Údajne ste napísali 2 knihy a vraj ste hrali aj vo filme, tak to sú naozaj zaujímavé aktivity a my by sme chceli vedieť viac o nich. No mám 2 zbierky poézie. Prvá sa volá Sedmoláska. Bola to vlastne víťazná kniha o najlepší debut Slovenskej republiky v roku 2008. Druhá mi vyšla samizdatom, volá sa Kľúče od neba. No a v tom filme, to je pravda, ale bolo to trošku komplikované. Na školu došiel pán režisér Šulík a hľadal hlavnú predstaviteľku do svojho filmu Cigán, ale nejako sme si padli do oka a ja som mu tak načrtla, že vo filme Oscarového režiséra zahrám aj strom. A on to zobral vážne. O 2 týždne mi zavolali z produkcie, ale bohužiaľ na sklamanie všetkých mojich žiakov a celej obce Bystrany som tam nehrala Rómku a nerozprávala som po rómsky. Hrala som Slovenku, dokonca vetu, za ktorú ma chvíľku nemali radi, lebo povedala som tam: zajtra nechoď, nemáme robotu ani pre bielých. Takže tak. Tak my držíme palce, aby tých takýchto špecifických a špeciálnych aktivít bolo čím viac. No a jeden taký umelecký počin bola aj tá videovizitka pre vás od vašich žiakov. Nech sa páči. Jakú dobrú riaditeľku my máme. Máme o nej aj pesničku. Zaspievame. Zaspievame! A v Bystranoch dobre žiť, dobre žiť. I každý deň tu škole, vy škole. Všetkým vám to znát zdáme. Riaditeľku najlepšiu my máme. Nikomu ju nedáme. No a súťažné číslo 5 má pani učiteľka Valéria Friedrichová. Nech sa páči, poďte sem k nám. A kým pani učiteľka príde, tak prezradím, že žiaci napísali, že v škole, v ktorej učíte, pozeráte so žiakmi filmy, robíte si tam rôzne party a dokonca v škole aj spíte. Tak do takej školy sa musí veru dobre chodiť. Čo je to za školu? No je to podľa zásad Komenského, škola hrov, takže ja si myslím, že ak dieťa prežije nejaké zážitky, tak si to lepšie zapamätá, ako keby len človek tam len učil a stále naháňal ich len so známkami. A žiaci na vás teda určite pamätajú, keďže vás nominovali aj do tejto ankety a vytvorili pre vás aj videovizitku. Nech sa páči. Za 2 križovatkami a dlhým schodišťom pri supermarkete v novo zrekonštruovanom paneláku z druhej polovice 20. storočia v metropole Žiari nad Hronom žije ona, naša Valika. Milá, láskavá, ústretová. Aj vďaka nej v 21. storočí ovládame dejiny lepšie ako recept na halušky. No ako kto? No teda určite. Aha, skoro som zabudla. Šport a obzvlášť basket. Ďalšia neodlúčiteľná časť Valikynho života. No čo vám poviem, pani učiteľka, akú široko ďaleko nenájdete. Súťažné číslo 6 má pán učiteľ Štefan Gálik. Dobrý večer. Pán učiteľ, vaši žiaci napísali, že ich rešpektujete, cítia, že vám na nich záleží a preto vás majú radi. Ako to robíte, že si viete na svoju stranu získať stredoškolákov, ktorí sú v podstate už dospelými ľuďmi? Vlastne, že som úprimný a asi cítia, že mi na nich záleží. Takže všetko je to o tej úprimnosti a verím, že to budete cítiť aj z tej videovizitky, ktorú vytvorili oni pre vás. Nech sa páči. Do školy sa vždy tešíme, keď so Števom sa učíme. Nikto na škole nenadáva, rozhľad logistika vie byť zábava. Na hodinách sa síce smejeme,
Ale pred jeho kritikou sa neskryjeme. Čo sa musí, to sa musí. Zbytočne sa niekto prosí. Nie sme všetci žiaci vzorní a on nás dá vždy do formy. A aj to je známa vec, že je dobrý športovec. Futbal, tenis, žiadna veda, zahambiť sa veru nedá. Vieme, čo je zákruta, pri ňom je vždy zapnutá. Chápe naše nedostatky, rieši naše talafátky. Vždy poradí, pomôže a nikoho nezmaže. S ním sa cíti každý super, je to kamoš a nie súper. Je to šéf a má nás v moci, vďaka nemu nie sme cvoci. Nože, ak sebe pozývam pána učiteľa so súťažným číslom 7, pána Alexandra Jakubča. Pán učiteľ, poďte sem k nám. No, podľa vašich žiakov učíte v škole humoru. O takej škole sme my ešte nepočuli, ale predpokladám, že nám objasníte, o akú školu to vlastne ide. Tak mám veľkú česť učiť v škole pre mimoriadne nadané deti a gymnázium a si veľmi vážim, že môžem učiť takéto šikovné deti, ktorí prijali moje pozvanie a prišli sem ma podporiť. A prečo to je škola humoru? Lebo ja tú svoju prácu robím so srdcom a nedávam do nej ruky a chrbát, ale srdce. A cez to srdce ide aj humor, ide úprimnosť, dôvera. To si deti na tom vážia a preto možno práve stojím aj tuto. Ďakujeme pekne, no a uvidíme, či to nájdeme aj v tej vašej videovizitke. Nech sa páči. Vymýšľa nám pracovné listy, lebo pre nás sú tie učebnice také trošku primalé. Tak s Alexom je veľká sranda. On je vtipný aj milý. Aj keď je niekedy presný. Sem tam dá neohlásené prísomky, ale to nevadí. Je vtipný, rozumie si s deťmi a nevieme niečo pochopiť, no tak on nám urobí dobrú prezentáciu. Dá sa s tým námahu, aby nás niečo naučil. Je veľmi dobrý učiteľ. Vždycky sa s ním dá porozprávať. Proste padne k nám, máme ho veľmi radi všetci. A pred sebou máme súťažiacu s číslom 8, pani učiteľku Zuzanu Kňažkovú. Dobrý večer. To je výskot. Pani učiteľka, vaši žiaci o vás napísali, že ste ako dobrá víla. Z akej rozprávky ste k ním prišli? No tak tú rozprávku si museli asi domyslieť, pretože občas je to asi trošku naopak. Takže, ale som rada, že majú také reakcie na mňa. Tak určite sú aj tie vaši žiaci zlatíčka, keďže vám vytvorili videovizitku. Nech sa páči, spoločne si ju pozrieme. Naša triedna víla a zniesla by nám aj modré z neba. Zapája nás do veľa súťaží, vlastne podporuje nás v nich. Učí dobre angličtinu. Je úžasná učiteľka a je veľmi cool. My sme jej fakt dopriali všetko na svete. Všetkých má nás rovnako rada a je zábavná a nie nič na hodine nuda. Že viem, že by pre nás urobila všetko na svete. Strašne jej držím palce a veľmi ho mám rada. Vyzerá aj pekne, má vkus pre módu. Spísala sa mi aj už jednu knihu, je to tá najlepšia učiteľka. A na pódiu privítame pána učiteľa so súťažným číslom 9, pána Jána Kohúta. Dobrý večer. Pán učiteľ, ja si teraz trošku pomôžem svojim ťahákom, pretože vaši žiaci vás naozaj vtipne opísali. Údajne všetky svoje žiačky voláte Cilka alebo Giska, nosíte tematicky zamerané oblečenie, vyhrávajú vám kravaty, milujete jedlo zo školského bufetu, hlavne bagety. Takže toto všetko my už vieme o vás a na oplátku niečo teda nabonzujte vy na tých vašich žiakov. Osviežujeme si spolu hodiny a im to už ide. Prváci tí prídu niekedy na druhý deň. Pán profesor, ja som to už pochopila. Ten vtip a humor, a nie je to o mne, ale je to o nich. Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa páči vaša videovizitka. Sa mi páči jeho prejav na hodinách, tým ako nám podáva učivo a proste na jeho hodinách sa všetci smejeme a všetci zabávame, lebo je to humorný človek a má veľa svojských vecí. Tú hodinu podá úplne súprovne, takže na ne asi nikto nespí, hádam. Aj ja, čo som veľký spáč na škole. Je to proste človek, ktorý aj mňa osobne nabíja veľkou energiou. A so súťažným číslom 10 vítam pána učiteľa Juraja Mihaľova.
Dobrý večer, pán učiteľ. Tak o vás váš žiak Igor napísal, že ste mu dali nádej a šancu a že urobí všetko preto, aby sa vám v tejto súťaži podarilo zvíťaziť. Určite je to veľká podsta pre vás osobne. Čo by ste tomuto svojmu žiakovi odkázali vy? A nielen jemu, ale v podstate celému vášmu súťažnému kolektívu. Tak Igorovi by som veľmi pekne poďakoval, že je úprimný, že napísal takúto vec. A povedal by som všetkým, že keď majú svoje sny, nech si nájdú svoju cestu a nech si idú po nej. Tak to je odkaz pre vás, milí žiaci. A teraz videovizitka, nech sa páči. Pán majster Miháľový má výraz Zlatého Amosa práve preto, pretože nemení nás, ale mení svoj prístup podľa nás. Vždy nám ochotne pomôže aj nám dobrým príkladom. Náš majster nám je príkladom nielen do maturity, ale aj do života. Motivuje nás k práci a samostatnosti. Je to náš človek s dobrým srdcom. Pomáha nám reprezentovať nás a aj školu. Kvôli nemu som pochopil náš odbor mechanik počítačových sietí. Má k nám férový a kamarátsky prístup. A pokračujeme teda 11-kou. Tu má počas dnešného večera pani učiteľka Viera Mokáňová. Nech sa páči, poďte sem k nám. Dobrý večer. Pani učiteľka, tak vás, poďte sem viacej dopredu, nech vás je vidieť. Vaši žiaci o vás napísali, že ste najlepšou učiteľkou nie len v celom meste, ale dokonca na celom svete. Tak aké vlastnosti musí mať učiteľ, aby ho takto žiaci titulovali? Neviem, ono už to tu predo mnou zaznelo, ale ja si myslím, že to najdôležitejšie je, ak ten učiteľ medzi nich prichádza s láskou. Oni to musia cítiť, že ich má rád a že im na nich záleží. Tak určite to od vás cítia. Ďakujeme veľmi pekne a nech sa páči vaša videovizitka. Na pani riaditeľku sa môžeme vždycky spoľahnúť, nikdy nás nenechá v kaši. Pani riaditeľka je ako naša druhá triedna. Pani riaditeľka si kvôli nám zložila Facebook. Má u nás vybudovanú autoritu a na každej hodine matematiky je z ňou sranda. Nás podporuje vo všetkých športových aktivitách, ako je napríklad hádzaná, basketbal alebo aj volejbal. Pani riaditeľku máme radi kvôli tomu, akým prístupom nás učí matematiku. Na prvom stupni som sa riaditeľky trošku bal, ale keď ma začala učiť, pochopil som, že veľmi v pohode a dobrá. Pani riaditeľka sa s nami zapája do rôznych slovenských, ale aj medzinárodných projektov. Na pódiu pozývam pani učiteľku s číslom 12, Katarínu Ondrejkovú. Dobrý večer. Ja už som sa zľakla, že študentka ide sem ku mne. Pani učiteľka, údajne máte vymakané vyučovacie schopnosti. Pre svojich žiakov ste hviezda, ktorá nikdy nezhasne. To je určite nádherný kompliment. Počúvate takéto komplimenty často, alebo vás ešte dokážu dojať, keď to počujete? Tak myslím si, že každý kompliment je úprimný, tento konkrétne od chlapcov, na mojich maturantov, ktorých budem mať aj v scénke. A myslím si, že tie vymakané metódy je hlavne to, že používam ten ľudský prístup, kamarátsky prístup a že používam naozaj všetky tie najnovšie technológie, čo sa týka interaktívnej tabule, hlasovania, e-learningu, takže si myslím, že hlavne tie skúsenosti, ktoré som nadobudla aj v zahraničí, že môžem uplatňovať každý deň počas vyučovania. A určite sa oplatilo, keďže ste nominovaná v tejto ankete. Nech sa páči vaša videovizitka. Dlhé vlasy, hnedé očka, to je naša Amoskočka. Nie je to len super učiteľka, ale aj super človek. Je chápavá, vtipná a trpezlivá. Je trpezlivosť až za hranice ľudských výkonov. Pre nás bude stále v srdci hviezda, ktorá nikdy nezhasne. Máme ju radi ako túto tortu. Keď niečo chce, tak si to bojuje, hlavne od nás ospravedlnenky. Stále sa snaží niečo vymýšľať. A je vždy usmiatá. Niekedy aj 24 hodín denne. Držíme jej palce, nech to vyhrá. Je to učiteľka celou svojou dušou a dokáže byť aj kamarátska, ale niekedy aj prísna, keď treba. Katka je Amos! Teraz si predstavíme pani učiteľku Zitu Sedlákovú, ktorá má súťažné číslo 13. Dobrý večer. Pani učiteľka, pre vašich žiakov bolo údajne najväčším prekvapením to, že už v 3. ročníku od vás dostali naozajstný list. Prečo ste, a tešia sa vlastne na tie ďalšie roky a na ďalšie prekvapenia, ktorých sa od vás, hádam, budú môcť dočkať. Máte ešte niečo takéto v talóne? No, bolo to v 1. ročníku, vlastne ešte v materskej škole, keď dostali odo mňa list a tak stále sa snažím vymýšľať niečo pre ne, aby mali radosť a aby mali zážitok zo školy. Tak pevne verím, že aj to, čo vymysleli oni pre vás v nasledujúcej videovizitke, zase poteší vás. Nech sa páči.
Ďakujeme veľmi pekne. Pokračujeme ďalej. Číslo 14 má pani učiteľka Katarína Sedmáková. Dobrý večer prajem. Pani učiteľka, tak vy ste údajne svojim žiakom dali do hlavy takého chrobáka jednu nevyriešenú záhadu, pretože im vraj udeľujete bezvýznamné plusy. Tak dnes večer by ste im to mohli vysvetliť, čo to teda vlastne je. Tak malé bezvýznamné pluska, to tak len voláme, že sú bezvýznamné, 3 bezvýznamné pluska, jedna veľká významná jednotka z matematiky, takže to sú len bezvýznamné pluska. Tak uvidíme, koľko tých bezvýznamných alebo významných decka dostanete za nasledujúcu videovizitku. Nech sa páči. O 20 začíname. Počulka im na vecku. Pančka vlastne. Pančelka klobúk. O 3. Pán šťelka, mikrofón. Začíname. Ešte nestíham. Nacvičuje s nami akcie. Po každej akcii nám kupuje pizzu. Vedie školské rádio. Aj žiackú školskú radu. Doučuje matiku. Inak, viete, čo som dnes dostal z matiky? Jedno veľké bezvýznamné plus. A má oči všade. Dokáže pozerať aj cez stenu. Som iný, ale ja tak ho má rada. Ozaj, a kde vlastne je? Našťastie pri nás na javisku. Ďakujeme pekne. A 15. súťažiacím je pán učiteľ Ondrej Sekeli. Nech sa páči, poďte sem k nám, pán učiteľ. A ja budem v tejto chvíli citovať. Viem, že všetci hovoria, že ten ich učiteľ je najlepší, ale to len preto, že ešte nestretli toho nášho. Tak toto o vás napísala vaša žiačka a my by sme radi poznali ten váš recept na najlepšieho učiteľa. Ten môj recept je asi taký, že byť k žiakom presne taký ako ku každému inému človeku a byť pravdivý vo všetkom, čo robím. A to stačí. Takže opäť s tou úprimnosťou sa asi najďalej zájde. Nech sa páči, videovizitka od vašich žiakov. Náš pán profesor Sekeli. Skvelý. Slušný. Spoločenský. Symbiotický. Skromný. Starostlivý. Sympatický. Svedomitý. Statočný. Svetový. A ja k sebe pozývam súťažné číslo 16, ktoré má pani učiteľka Renáta Špiriáková. Dobrý večer. Pani učiteľka, vaše deti, ktoré vás takto silno podporujú, o vás napísali, že ste ich priateľka, druhá mama a láskavá učiteľka. Vraj sa tešia do školy každý deň a vraj vás aj my máme poriadne spoznať, aby sme sa o tom uistili. Tak prezrajte niečo o sebe a o tom vašom krásnom vzťahu s vašimi žiakmi. Tak deti, vlastne tieto, ktoré momentálne teraz učím, ale aj deti, ktoré som učila predtým, sú mojimi kamarátmi, teda nie som len ich učiteľ, ale ten vzťah je priateľský, vedia sa mi zdôveriť, majú veľké srdiečka, dušičky. Ja sa snažím zostať stále tak trochu dieťaťom, proste žiť s nimi ten detský život a dopriať im to, aby nemali zo školy nejaké stresy, ale naozaj, aby sa do školy každý deň tešili. Určite sa tešia, dôkazom toho je aj nasledujúca videovizitka. Prečo máte radi Renátku? Renátka nás vyučuje už od prvej triedy. Získala si naše srdcia okamžite vtedy. Bola a je učiteľka múdra, dobrá, milá. Že je krásna, to vidíte, celkom ako vila. Keď sa chlapci kočievali, usmiala sa sama. Vyriešila spravodlivo, je nám druhá mama. Pani učiteľka Magda Tušimová má súťažné číslo 17. Ja ju pozývam sem ku mne na pódium. Dobrý večer. Pani učiteľka, vaši žiaci vám nechali taký odkaz, že by boli najradšej, ak by ste ich učili ešte veľa, veľa rokov a vraj si vás nikdy nedajú. Tak čo by ste im odkázali vy na oplátku? Oni to veľmi dobre vedia, že sú moji miláčikovia, že sú tí, pre ktorých sa oplatí ísť do školy.
Určite sa oplatí, máte sa vzájomne radi a opäť je toho dôkazom aj nasledujúca videovizitka. Nech sa páči. Aká je vaša triedna? Naša triedna je múdra, ambiciózna, geniálna, dobrosrdečná, atraktívna, tvorivá, usmievavá, šľachetná, Inteligentná, milá. čarujúca, výnimočná. Ale nechajme to tak. Magda Dušimová! A my sme jej miláčikovia! Práve teraz k sebe pozývam pani učiteľku Evu Ušákovú, ktorá je predposlednou súťažiacou. O vás vaši žiaci napísali, že krásne spievate, ste temperamentná, veselá, je s vami veľa zábavy. To sú určite pozitívne vlastnosti. Prezráte nejaké tie také dobré na vašich žiakov vy? Ja si myslím, že každý má dobré vlastnosti, nedá sa to paušalizovať, ale už len to, že boli ochotní vôbec do tohoto celého ísť, tak klobúk dole. A keď ja prepáčim ich chyby, oni ich vedia prepáčiť mne. Keď ja viem podržať ich, oni vedia podržať mňa. A keď ja sa snažím ich niečo naučiť, tak oni mi to takisto vracajú. Takže tak. Ďakujeme pekne, no a verím, že vás potešia vaši žiaci aj tou nasledujúcou videovizitkou. Nech sa páči. Počuli ste? Je tu Amos. No a? Tu mám padnúť na nos? Tak to teda nemusíš, ak tu niečo vypotíš. A aká je to naša triedna? Myslíš, že je len jedna? Sympatická je to žena a vždy krásne upravená. Aj keď krotí túto bandu, je to typ za každú srandu. A keď musí, je aj raz. Venuje nám voľný čas. Máme radi, keď sa smeje, ale vždy s ňou sranda nie je. Vie byť aj tak trochu zlá a trpí na pravidlá. Na hodinách nám na zlosť vyžaduje pozornosť. Stále máme však na mysli, že to s nami dobre myslí. Je to pre ňu ťažká robota vyprevadiť nás slušných do sveta. Ale táto básnička vám prezradí, že ju máme všetci radi. Veľmi. Veľmi radi vás majú. Ďakujeme veľmi pekne, nech sa páči. No a poslednou súťažiacou je pani učiteľka so zvláštnym menom Liana Winter. Pani učiteľka má počas dnešného večera súťažné číslo 19. Dobrý večer. Pani učiteľka, okrem toho, že pre svojich žiakov ste jedinečná, milá a majú vás nesmierne radi, mňa by zaujímalo, že či vám vymysleli už aj nejakú prezývku. Myslím, že nie. Ani takú? Myslím, že nie. Decká, prezývku. Ako? Winter? Ani neviete, možno, že máte. A vy by ste ako vašich žiakov, tak ako kolektív nazvali, pomenovali? Mám takých zlatých piatačikov, s ktorým nacvičujem divadlo a máme také znamenie, že oni sú moji chrobáčikovia. Takže chrobáčikovia, povzbudzovať poriadne. Videovizitka súťažiacej číslo 19, nech sa páči. Spev, tanec, kreslenie, divadlo, hudba. To všetko nás naučí? Pani učiteľka Winter! Najlepšia učiteľka na svete. A to je pravda. Je charizmatická osoba. Vždy donesie do našej triedy tú krásnu umeleckú atmosféru. Je veľmi milá. Vždy nám pomôže. Je zábavná. Je dušou našej krásnej školy. Je kreatívna. Berie nás na rôzne súťaže. Vďaka nej sa vždy umiestnime na nejakom dobrom mieste. Nás naučila malovať a spievať. Vďaka pani učiteľke Winter je naša škola vždycky pestro sfarbená. Veľký potlesk. Ďakujeme veľmi pekne. Milí priatelia, dámy a páni, prvú súťažnú disciplínu máme úspešne za sebou. No a v ďalšej časti uvidíme, ako sa s úlohami popasovali učitelia so svojimi žiakmi vo voľnej disciplíne. V tomto roku sme vymysleli všetkým učiteľom rovnakú tému, ale každý z učiteľov dostal iný žáner. Dávajte teda dobrý pozor. Téma pre všetkých učiteľov znie Rysavá jalovica od Martina Kukučína. Ako učitelia zvládli tie jednotlivé žánre, na to sa pozrieme spoločne. No a súťažné číslo 1 je už pripravené. Nech sa páči pán učiteľ Jan Adámik. No a my sa môžeme tešiť na legendu. Nech sa páči. 11. máj 2002. Sme majstri sveta v hokeji. Legenda Jan alias Adam Krt oslavuje náš historický prvý titul v miestnej krčme. Je s ním aj jeho kmotor Trnka.
Ciky, caky, ciky, cak. Hej, hej, hej! Slovensko! Slovensko! Heja, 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 Slovensko! V tom Adama osvietilo. Kmotre, a kde je moja krava? Ktorú myslíte? Vašu ryšavú? Alebo tú rysavú jalovicu? Krtovi zvoní mobil. Jalovicu mám. Nepraj si ma. Dnes spíš v maštali. Strašne ma bolí hlava. To asi od tej domácej. Horšia bude vaša domáca. Tá vás prizabije. Nevadí, nebojím sa. Kade Chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Nebojím sa zahynutia, len sa bojím, že ma chytia. Čuž, starý, už ťa chytili. Ešte slovo a vymením ťa za ďalšiu jalovicu. Piť či nepiť? To je otázka. Ty už odnes iba vodu. Vodu? Nechcem ja ju, nech sa v nej dievčence kúpavať. Jaj, neposlušný chlapi. A buď rád, lebo v maštali je nielen voda. Sever, východ, západ. A takto zorientovaný sľubujem, že už nikdy nebudem piť. Pome. 12 rokov Adam už nepije. A vraj ani nebude, aj keby jalovicu stratil, aj keby sme majstri sveta. Ďakujeme veľmi pekne. Tak v prvom súťažnom vystúpení sme si v legende pripomenuli nielen rysavú jalovicu, ale aj naše hokejové víťazstvo. No a o malú chvíľu nás čaká voľná disciplína v podaní našej druhej súťažiacej, pani učiteľky Adriany Bariovej, ktorá nám spoločne so svojimi žiakmi predvedie alebo urobí prednášku na tému rysavá jalovica. Nech sa páči. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Sme tu prví. Sadaj. Musel si vypiť ty oplan jeden. Nebo, ty až koľko, ale mi zaškodilo. Ako náhle niečo zaškodí, tak toho bolo priveľa. Koľko si toho prepil? 30 eur. 30 eur? Moje mozole sú tam. Drahý, ja sa tak teším na dnešný večer. Kúpime si pišťaľku na sliepky, prosím, alebo drevenú varechu na kapusnicu a to bude perfektné. Drahí manželia Krtovci a Trnkovci, vítam vás na dnešnej prednáške, na ktorej vám ponúknem niečo, čo vám ešte nikto neponúkol. Nemáte to ani vy, ani Bazoš, ani Teleshopping, ani Fresh, ani Lidl, dokonca ani vy, ani, ale to nevadí. Ale ja vám to dnes ponúknem, no aby som vás nezdržiaval. Oni nám chcú predať kravu. Kravička! Nie, ide celkom o kravu. Nejde celkom o kravu, ale ide o knihu, v ktorej je tá krava spomenutá. Ide o výber z prozaickej tvorby Martina Kukučína, kde sa spomínajú problémy dnešnej doby, ako je napríklad alkoholizmus a milosrdenstvo. Ani by ste neverili, koľko archaizmov je v tejto knihe. Proste túto knihu musíte mať. Áno, chcem. Dobre, čo? No. Bereš, nebereš? Chcem. A k tomu, pozor, k tomu je ako bonus VHS kazeta a LP platňa. Áno. A koľko to všetko stojí? No tak po zľave 49 999,99 €, to celé na druhu a pri rýchlom jednaní vieme aj zriešiť DPH. To je skvelá cena, zaplať mu. No, šup. Ďakujeme a dovidenia. Dobre. Aha. A vám čo ponúknem, drahá pani? No, neviem, čo máte ešte v talóne? A vy čo robíte?
Ja som učiteľka. Učiteľka. Učiteľka, no. No, dobre, učiteľka. To vám už nikto nepomôže. Ďakujeme veľmi pekne. Súťažné číslo 2 a zaujímavá prednáška o rysavej jalovici a Martinovi Kukučínovi. Tak, milí priatelia, dámy a páni, pred sebou máme tretie súťažné vystúpenie. Predstaví sa nám pani učiteľka Jana Brezová spoločne so svojimi žiakmi, no a nasledujúce chvíle nám spríjemnia s rozprávkou. Domky, susediace jedným plotom. V jednom domci bývali Trnkovci. Eva a Adam, párik ako lus. A v tom druhom Krtovci. Verte, neverte, tiež Eva a Adam. Nažívali si tu spolu susedia ako v rozprávke, až raz... Starky, pozor na kapce, aby si ich nepotratil. Na cukor, kávu, medík, brinzu a mak nezabudni. Nezabudnem, starka, nezabudnem ani na mak. A vybral sa Adam na jarmoch. Medzi idúcimi zrazu zazrie Adama Trnku, začne špekulovať. Kmotre, sused, a či by sme nezašli na jeden? Och, sused, naposledy som nevedel, kedy prestať. Ale nedbám. A Trnka s Krtom sa už aj krútili na kolotoči. Prešla hodina, šli dve. Trnková vyzerala Trnku, Krtová Krta, ale Adam minul na kolotoč všetky utržené peniaze. Vybral sa nešťastník domov. Lavička, netancuj, stoj poriadne, aspoň kým ja prejdem. Och, Eva, čo jej poviem, keď bude odo mňa pýtať peniaze? Ale to je Trnka na vine, on nevedel, kedy prestať. Kmotri, nápad mám. Viem, ako na za čestáky zarobíme. Nohy mám šikovnie, cez palicu viem preskakovať. Ja budem skákať, ako ty budeš pískať a do klobúka sa nám šestáky budú sypať. Trnka s Krtom zarobili toľko, že ich ženušky veselo doma privítali. A tak si ďalej nažívali, ako v rozprávke. Verte veci, ó Bože. Ďakujeme veľmi pekne aj za túto rozprávku s akrobatickými prvkami a samozrejme šťastným koncom. No a pokračovať budeme ďalej. Ak si myslíte, že detektívku v našom programe nenájdete, veľmi sa mýlite. Veľké pátranie po rysavej jalovici je totiž pripravené a pripravená je aj pani učiteľka so súťažným číslom 4, pani Julia Čurilová spoločne so svojimi žiakmi. Nech sa páči. Môže byť. V našej škole sa predsa nekradne. No nič, zavolám si žiackú školskú radu, nech to rieši spolu so mnou. Eva, zmizla nám rysavá jalovica, nevieš o tom nič? Naposledy ju bral Adam. Ja som si po jalovicu išiel, ale bolo to strašidlo. Tak som sa zľakol, kráva spadla, ja som utekal, asi ho vzalo to strašidlo. Strašidlá na našej škole. Ale ja som ho naozaj videl, bolo celé biele. Adam, ty vieš takto klamať? Ale ja neklamem, bolo to strašidlo, celé biele. Oči malo ako uhorky, nohy krivé, vlasy sivé, zuba ani jedného. A ja som to strašidlo videl. Adam tu síce bol, ale videl som ho stade utekať. Bol tiež bielý ako gadžo, ako smrtka som chcel povedať. A žiadnu jalovicu, ani kravu, ani ryšavu, ani bondinu odtiaľ nenesol. Chlapom sa nedá veriť. Eva, povedz ty, videla si dnes na škole nejaké biele strašidlo? Biele nie,
Ale tých tmavších tu býva všade dosť. Aha, aj tu sú dvaja. No pekne. No super. Počítam do 3 a bude tu ticho. Tak kto z vás dnes videl nejaké biele strašidlo alebo rysavú jalovicu, nech dvihne ruku. Ja vidím strašidlo. Veď to nie je žiadne strašidlo. Veď to je naša pani učiteľka. Zdravím ťa, Julia. Mala som voľnú hodinu, tak som si urobila pleťovú masku, čo som si sama namiešala na chémii. Vzala som si k nej moju obľúbenú rysavu. Teraz ju idem vrátiť, lebo Adam si ju chcel požičať. Pani kolegyňa, nestraž mi tu deti, lebo prestanú čítať a chod sa okamžite umyť. Za chvíľu máš hospitáciu. A všetko opäť vyriešila naša pani riaditeľka. Ona je náš detektív a náš vajda. A zazvonil zvonec a toto je koniec. Tak, toto je teda fakt konečná. A okamžite do tried. Darebáci. Ach jaj, za nič na svete ich nevymením a nikomu ich nepredám. Amba také dobrá. Stoj. Teraz. Ďakujeme veľmi pekne súťažiacej s číslom 4. Detektívka je úspešne rozlúštená a vyriešená. My môžeme pokračovať ďalej. Pani učiteľka Valéria Friedrichová nám so svojimi žiakmi predvedie folklór. Takže súťažné číslo 5. Nech sa páči, na scénu. Budem v útorok na jarmok, pôjdem a v stredu. Jaj, hlava dubová, zabudla som ako na smrť. Však je dneska útorok a musím ísť na jarmok. Na moja, na. Čo sa spúčaš? Aby ťa čert vzal, hovedo jedno. Motre, aby čo s tou jalovicou? Predávam ho. Moc dobrá fajta. Není veľká, ale dojka bude dobrá. Čak si pokúkajte. Pokúkam, ale tie zadné nohy sú nejaké onakvie. Keľko stojí? Dám vám ich za 45 rínskych. Ľudia moji, 45 rínskych. Veď za to kúpim vola. Jeden z nás dvoch je blázon, ale ja som to nie. Dám za ňu rovných 25. Čo ste hluchá ako peň? Povedal som 40. Dobrá jalovica aj v maštali kupca nájde. Kmotre, predajte mi tú jalovicu. Ja som bola prúšia, mne ho musí dať. Keľko dáte? 25. Kuťa sánke za vozíkom. Vravím 40 a viac nepustím. Volá čo spuste a urobíme kšeft. Dám vám za ňu rovných 30 rínskych. Hej, si z laciného kraja. Hodné je 38. Tak to ogabať, že sa nehambíte svojho kmotra? Rozumiete sa tomu ako koza Petržlen. Dám 31 a berte. Pod 35 nejdem. Dám 33, aby ste nepovedal, že ju chcem zadarmo. Dobre teda. Nech pán Božko požehná. Lepší vrabec v hrsti ako holub na streche. Uvidíte, neobanujete, ale oldomáš platíte vy. Radšej krčmárovi ako doktorovi. Dobre je, keď sa huba obleje, ale lepšie je, keď sa do nej naleje. Krčmárik maličký. Vidíte ich, chlapi, jak zacítia krčmu, zabudnú na všetko. No poď moja, poď. Poď, dobre, zostaň. Ďakujeme veľmi pekne, tak toto bolo folklórne pásmo na tému Rysavá jalovica. No a my opäť budeme pokračovať ďalej. Určite mi dáte za pravdu, že medzi žánre, ktoré v posledných rokoch ovládajú náš televízny mediálny priestor, určite patria aj telenovely. No a Štefan Gálik so súťažným číslom 6 nám spoločne so svojimi žiakmi ukáže, ako to v takej telenovele naozaj chodí. Bych bol mojou veľkou láskou, jalový rysavec bol môj. Adamo Skrtos, choď a bez byka sa mi domov nevrácať. Tvojho otca vyhodila doňa Evita z domu? Áno, bez byka sa nemá ukazovať na oči. Ale to je strašné. Čo budeme teraz robiť? Bez otca? Nie, bez býka. Chov stáda je ohrozený. Zober našu budúcnosť do vlastných rúk, Jorge. Choď a pohľadaj otca i s bíkom. Tak ja idem, láska. Adios. Jaj, čože som to zrobila? Hladného a proti noci som ho z domu vyhnala. Juanita, láska, si tu? Paolo,
To neuverím, kde sa tu berieš? Srdce mi ide puknúť. Neviem žiť ani dýchať bez teba. Ako si sa mohla slúbiť Jorgemu? Či si na mňa zabudla? Jorge mi pomáhal. Otec sa mi stratil a on ho šiel hľadať i s Bíkom a zachrániť našu haciendu. Doňa Evita. Otca i Bíka priveziem. Dáte nám s Juanitou potom požehnanie? Urob to, syn môj, a nikdy ti to nezabudnú. Juanita, amore mio, otca a haciendu ja zachránim. Urob to a budem tvoja. Sadaj do auta a ideme nájsť otca. Doňa Evita, otca som priviedol. Evita moja. Adamko môj, čiže si mi chýbal. Isto, že si hladný, nože poď sa najesť. Hladný som ako vlk, idem. Paolo, to kde si ma priviedol? Uniesol som ťa, budeme navždy svoji. Jaj, či som šťastná. A kdeže si mi ho našiel? V krčme. Keď zistil, že Bík je jalový, opil sa, prehral ho v kartách. Doňa Evita, dáte mi Juanitu za ženu. Ja ju milujem. Milovať je krásne. No krajšie je byť najedený. Ďakujeme veľmi pekne aj za toto číslo, za toto vystúpenie, tak snáď to s Juanitou, Carlosom aj s Bíkom všetko dobre dopadne. No a my sa ideme pripraviť na ďalšie vystúpenie. Milí žiaci, určite dobre viete, že bájka je taký žáner, v ktorom sa na také zlé ľudské vlastnosti poukazuje prostredníctvom zvieracích postáv. Určite to nie je jednoduchý žáner, no a my sa o chvíľu pozrieme, ako sa s ním popasoval pán učiteľ Alexander Jakubčo spolu so svojimi žiakmi, ktorý má súťažné číslo 7. Nech sa páči. Bolo Adamoviciach sa to udialo. Trnkou, kohútku, krtovcom na dvor chodil. A žita majú, aj keď mi nedajú, sám si dám. Kikiriki, vážený pán, ja ti dám, tu som pánom ja. Ja som kohút, bojovník, nevyrovná sa mi nik, no veď uvidíme. Kohút sa ber, dlho víťazstvom nepíšiu. Zatvorený na pôde skončí. Krtica krta zatiaľ na jarmok neprevádzala. A pozor na valašku dávaj, s nikým sa do spolku nedávaj. Oldomášu sa vyhýbej ako čert kríž. A nezabudni kravičku kúpiť. Ženička moja milovaná, neboj sa, nezabudnem. Takú ti kúpim, čo ťa na rohy naberie. Hudba, hraj! Pondelok doma nebudem, útorok na jarmok pôjdem a v stredu z jarmoku pošprtam s chlapcami do ženku a v stredu z jarmoku pošprtam s chlapcami do ženku a v piatok Anička moja, ty budeš ženička moja, v sobotu ručku dáš, v nedeľu pôjdeme na sobáš, v sobotu ručku dáš, v nedeľu pôjdeme na sobáš. Kravy nikde, Evi nikde. Zasa tá moja žena so mnou poháda. Adam, kravu ti odviedla Eva. Kmotre, ďakujem, pomerme sa. Pomerme sa, na problémy zabudníme. Vďaka mne sa dnes trnka s krtom pomerili a na problémy pre kohútov zabudli. A aké z toho plynie ponaučenie, či sa kohúti bijú a či ľudia hádajú, čo z toho majú, veď im ani diváci nezatlieskajú. Ďakujeme pekne. Váš potlesk patrí súťažiacim s číslom 7, ktorí nám predstavili súťažný žáner bájka. Takže Rysava Jalovica a Martin Kukučín je témou našej voľnej disciplíny a logicky to bude aj téma rozhovoru pani Zuzany Kňažkovej so súťažným číslom 8 a jej žiakov, pretože ich súťažným žánrom je talk show. Nech sa páči. Vinšujem vám dobrý večír, milí dedinčania.
V minulém díle naší talk show sme Cilku z Drapošnej vyspovedali a vďakej radám takéto veľké mrkve vypestovali. Dnes však prekročíme na inú nótu, otvoríme finančné kukénko a predstavíme vám veľkú novotu. Naši hostá Sváko Krt a Trnka odhalia tajomstvo ich metódy rysavej jalovice. Teda ako byť šťastný bez rozolišu a slivovice. Tak Svákovia, vyjavte nám vaše kumšty, o kedy už i vrabce švitoria. Nedbáme, Telka. Tutaj ti predstavím nami navrhnutý trojdielny interaktovný graf. Vďaka nemu bude celý národ našu metódu jasne znať. No Luce, poďme opáčiť teda, čo v praxi je robiť treba. Etelka, to nie je žiaden kumšt, ale život sám. V prvej fáze v škole sedieť a poctivo učiť sa treba, lebo potom v živote zistíš, že ak nevieš rátať, nevidze ti na kusek chleba. Druhá fáza tá v dospelosti môže dolapiť. Ale môžeš ju na rozdiel ode mňa preskočiť a bez alkoholu sa pochlapiť. Jeminenko, chlopi zlatí, kuknite sa, so zatajeným dechem sledujú vás davy. Tak šup, prezrate i zvyšek, nech sa ten výsledek odtají. Tretia fáza, tam je ten pes zakopaný. Treba brať vždy rozum do hrsty a veriť nielen svojej, ale aj partnerovej múdrosti. Veľká pravda, svedkom som ja toho byl. A kvôli tomu som sa porádne nachodil. Milí hosté, blížime sa k podstate. A teraz, chlopi, jak se hovorí, polopate? Neosudné boli prvé 3 fázy, ale vďaka Bohu prišla 4., preto ma ústeho nemrazí. Keď si uvedomíš, na čom živote záleží, zdraví a šťastí sa ti lepšie s osudem pobeží. A keď to zvládneš bez alkoholu, postavíš si aj novú stodolu. Ľudze moji, tak týmto kumštom klobúk dole, ale Sváková, furt mi ten název oči kole. Čo s tým všetkým má rysavá jalovica? Etelka, to ty bola len polovica. Bo celý môj príbeh musí znať a ja ti povím, kde sa ho môžeš dopátrať. Na www.moroje.sk kukni sa a zistíš, že aj z chyb cudzích učíš sa. Milí Svákovie, ďakujeme vám za kumšty vaše. A radi vás tu uvidíme na budúce s niečím novým zase. Majte sa tu pekne a zdravo. Ďakujeme veľmi pekne za zaujímavú talk show. No a o malú chvíľu na pódiu privítame pána učiteľa so súťažným číslom 9, Jána Kohúta, spoločne s jeho žiakmi. Zrejme sa budeme aj trošku báť, pretože žánrom, ktorý si vyžreboval, je horor. Kmotre, poďme na nejaký oldomáš, keď sme sa tak dobre dohovorili. Nuž, dokonali. Poďme teda. Kmotre, to je nejaká dobrá krčma. Tu nám asi nenalejú. A tak, mernú si tu môžeme dať. Mernú si môžeme. Nože krčmár nalej dačo. Nejakú borovičku. Dnes miešam len krvavú jalovičku. No, slivovica to nie je, ale skúsiť môžeme. No. Hlavne, že tečie, kmotre. Tak, na zdravie. Na zdravie. Fuj, to je hnusno. Ale silno. Kde máš peniaze? Kde máš peniaze? Kde máš jalovicu? Kde máš jalovicu? Kde máš jalovicu? Eva ťa zabije. Eva ťa zabije. Kde máš peniaze? Kde máš peniaze? Peniaze! Kde je moja rysavá jalovica? Čo je gazda? Čo sa stalo? Mátalo ma veľmi. Nebojte sa, poďte domov. Doma mi dá Eva 3 dní slanú vodu chlípať. Ja vám pomôžem. No dobre. Ďakujeme veľmi pekne. Tak k
kto vie, určite aj Martin Kukučin by bol nadšený z tejto hororovej adaptácie Rysavej Jalovice. No a poďme sa pozrieť, čo máme v ponuke ďalej. 9 súťažiacich už má svoje vystúpenia za sebou, na 10 to ešte len čaká. No a práve súťažnú 10 má pán učiteľ Juraj Mihaľov. No a v jeho podaní a v podaní jeho žiakov si určite nenecháme ujsť dabing v televíznom štúdiu, takže o malú chvíľu, nech sa páči. Dobrý večer, dámy a páni, predstavujeme vám dabingové štúdio Soša. Režisér Červenú, začíname. Týmto zahajujem pojednávanie vo veci stratenej Jalovice. Poprosím poškodeného, aby vstal a predstavil sa. Adam. Sadnúť. Opakujem, poškodení vstaňte a predstavte sa. Adam. Sadnúť. Toto je ako v zoo, nech vstane Krt. Krt, Adam, prosím pekne. Tu k Motrovi som za jeho jalovičku 30 zlatých zaplatil. A jalovičky niet. Počuj, Kmotre Krte, ten kohút si to nezaslúžil, rezať ste ho nemuseli. Jalovičku alebo peniaze? Jalovicu nemám, peniaze nedám. Pokoj v súdnej sieni, poškodený sadnúť. Týmto predvolávam prvého svedka. Predstavte sa súdu celým menom. Viete nám ukázať tu prítomného, ktorého ste videli na cintoríne v deň únosu Jalovice? Adam, vstaňte. Nieri, ale Krt, Trnka, sadnúť. Krt, čo nám k tomu viete povedať? Nuž, jalovičky niet. Čo vy, Trnka? Na čo by som zjedol? Adam! Nie ty, ale Krt. No hýbaj domov. Evu nakrmiť. A že vám všetkým chlapi hanby nie to. Iba v krčme vysedávať a oldo máš do seba hádzať. Bú! Ďakujeme veľmi pekne aj za túto ukážku práce v dabingovom štúdiu. A opäť pokračujeme ďalej. Moderátori sa isto zhodnú v tom, že najťažším a najnáročnejším v ich profesii je komentovanie priameho prenosu alebo živého vysielania. Tak poďme sa spoločne pozrieť, ako sa tejto úlohy zhostila pani učiteľka Viera Mokáňová so svojimi žiakmi, ktorá má súťažné číslo 11 a v tejto voľnej disciplíne si vyžrebovala komentovanie v priamom prenose. Držíme palce. Dobrý večer, milí diváci. Viera Mokáňová a Adam Dragula. Na štarte už je náš Adam Krt. Sledujeme posledné úpravy pred štartom. Štartér a riaditeľ preteku práve odštartoval nášho pretekára. Adam práve prechádza miestom, ktorému sa hovorí jarmok. Tu plní prvú úlohu. A my dúfame, že bude kráčať v šľapajách našej Nasti Kuzminovej a podarí sa mu splniť prvú položku. Na prvý pokus jalovicu nekúpil. Šťastie mu je ale naklonené. Stretáva Adama Trnku. Spolu pokračujú do centra voľného času pre mužov. A sledujme, ako sa mu bude dariť ďalej. A ďalšiu položku má za sebou. Ale čo to? Eve Trnkovej, jednej z traťových rozhodcov, sa niečo nepáči. Pokúsime sa spojiť s našim kolegom pri trati a zistiť, čo sa stalo. Ale kde je jalovica? Začína sa pre neho stíhací pretek. Sme pri lavičke. Dúfame, že ju Adam zvládne. Výborne, dokázal to. Teraz už len rovno do cieľa. Ale čo to, náš Adam si zmýlil trasu, zle odbočil, musí sa vrátiť, tak mu držme palce. A vidíme aj pád, ale dokázal to, je v cieli. A dokonca sa našla aj jalovica. Adam nemá medailu, ale získal veľmi dôležité víťazstvo. Aké? Počúvajte. Adam, Adam, ty si frajer, zvíťazil si dnes, šabarabara, zvíťazil si dnes, šabarabara, zvíťazil si dnes. Pohári už žiadno ruky, nikdy nevezmeš, šabarabara, nikdy nevezmeš, šabarabara, nikdy nevezmeš. Hej, Adam, Adam, zvíťazil si sám nad sebou, Adam, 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 ty si ten najväčší frajer dnes, aha.
Ďakujeme veľmi pekne a samozrejme ďakujeme aj za vynikajúco okomentovaný duel Krt versus Trnka. No a pokračujeme opäť ďalej. Milí žiaci, milí priatelia, milí hostia, určite dobre viete, že taká reportáž by nám mala prinášať aktuálne, čerstvé, pravdivé a nezaujaté informácie o nejakej udalosti, respektíve skutočnosti. No a my teraz spoločne zistíme niečo nové v reportáži spoločne s pani učiteľkou Katarínou Ondrejkovou, ktorá má súťažné číslo 12 a pomáhať jej samozrejme budú aj jej žiaci. Nech sa páči. Kmotre, predajte mi tu jalovicu. No a prečo nie? Radšej vám ako inému. A či naozaj? A čo za ňu pýtate? Tu ho máš. Ale sa ty poberáš domov, ty opic spitý, no ty si myslíš, že ti nepozná tú čiernu gebuľu. Ale už túto sused zaplatil mernu. A ešte s krtom. Kmotre, 8 a 20. Nech bude 33. Nie, dobre, 33. Tu sú peniaze. Pred 4 rokmi zasiahla náš región choroba šialených kráv. V dedine Adamovce sa začína s aktívnym chovom ekojalovic. Naša reportérka Katarína Ondrejková je pripravená na rozhovor s Adamom Krtom. Pán Krt, pri kúpe jalovice ste rozmýšľali, že vybudujete ekofarmu v dedinke Adamovce? Ekojalovičky sú veľmi dôležité. Náš pán Richter, to je dobrý človek. Áno, ale potrebujete 160 000 rímskych. Budete ich čerpať zo štátnej pokladnice alebo z eurofondov? No veď, jasné, aj Kmotor Duško nás podporí. Ďakujeme za rozhovor. My sa teraz pozrieme, ako dopadlo stretnutie Adama Krta s manželkou Evou. Ešte ani nepovedal, čo predal, čo kúpil. No čože vzdycháš? Poďže sem na svetlo. Ja už viem, že ty si voľačo vyparátil. Kúpil som jalovicu. Jalovicu? A kdeže je jalovica? No kdeže? No tak hovor! Keď sme sa jednali, tak to zo zbočnice odviazal. Bože môj, 35 zlatých, ani čo by dolu vodou pustil. Ani čo by na smetisko vyhodil. Dal si mu teda 35? 35. Sem ostatné peniaze. Obleď sa, ber halenu, čapku i palicu. A že sa mi doma neukážeš, kým jalovicu nedovedieš. A von! Dobre sa má, žena moja. Už ma viac neuvidí. A v dedinke Adamovce sa vyostruje spor medzi pánom Krtom a jeho manželkou Evou. Priamo na mieste je naša reportérka Katarína Ondrejková. Pani Krtová, na Slovensku je vysoká rozhodovosť, až 52%. Myslíte si, že aj váš spor s Adamom Krtom zvýši túto štatistiku? Joj, bože, a čo ja s takým mužom? Čo peniaze minie, jalovicu nedovedie a ja hlúpa som predmanželskú zmluvu nepodpísala. Áno, a ako budete riešiť otázku bezpodielového vlastníctva? A kto dostane jalovicu do opatery? Ja mám zo pár rímskych našetrených na právnika. Múdra žena myslí aj na zadné vrátka. Všetko bude moje, aj jalovica. My pevne veríme, že manželstvo pretrvá, už len nájsť pána Krta a rysavú jalovicu. Pre Amos TV, Katarína Ondrejková. Ďakujeme veľmi pekne. Tak vďaka tejto reportáži mala verejnosť možnosť konečne počuť osobné výpovede aktérov kauzy Rysavá jalovica aj po toľkých rokoch. Takže ešte raz ďakujeme za túto reportáž. No a my prejdeme k ďalšiemu žánru. V našom programe a v tohtoročnom programe Zlatého Amosa nesmie chýbať žáner muzikál. Na tento žáner si vyžrebovala súťažiaca s číslom 13 pani učiteľka Zita Sedláková. Nech sa páči. Keby krava tu si zaviazala snáď, mohla by ísť do mesta a v cukrárni si dať čokoládu, marmeládu, čo jej príde na chuť. Jedla by až kravata jej z toho mohla prasknúť. Jalovica, stratila sa jalovica. A prečo sa vlastne stratila? To neviem. Kmotre, my ju už nenájdeme. Už nenajdu ju. Veru, nenájdeme. To hľada, nájde. Čo mi len povie moja Eva. No a moja Eva?
Horký vaša? Čože vaša, ale moja? Vy neviete, aký má dlhý jazyk. Ako nevieš, a možno aj dlhší. I moja má dlhočizný. Mohli by ste sa ním 3 razy opásať. 3 razy. Jazyk, jazyčný, jazyčnica. Jazyk, jazyčný, jazyčnica, nazývať, pozývať. Pozrieť sa tu Y píše, na čo to skrývať. Chceme vyzývať. Kmotre, niekto mi volá. Starý, a ty kde si? Pozor na kapce, aby si ich nepotratil. Na cukor, kávu, med, brinzu, mak, piepor, papriku, olej a sviečky nezabudni. Oni, že sa ti hrčeky nepobijú. Starý, a ty kde si? Pozor na kapce, aby si ich nepotratil. Na cukor, kávu, med, brinzu, mak, piepor, papriku, olej a sviečky nezabudni. A nie, že sa ti hrčeky nepobijú. Bola som si trošku nakúpiť, okrem iného. A takto to dopadne vždy, keď je krava sama v meste. Jednoducho štesce. Ďakujeme veľmi pekne súťažiacej číslo 13 a jej tímu za túto muzikálovú adaptáciu Rysavej Jalovice. Nože a pri hudobných žánroch ešte predsa len ostaneme, ale od muzikálu to bude o dosť vzdialené. Pani učiteľka so súťažným číslom 14, Katarína Sedmáková, spoločne so svojimi žiakmi vám predvedú taký netradičný špeciálny hip-hop spolu s rapom. Nech sa páči. Konečne, hej, krtadám. Prídeš aj domov, konečne hádam. Kde máš tú našu novú kravu? Zase si mal nejakú tekutú stravu? Ideš, ako by ťa z kože drali. A či jalovicu už nemali? Čože ideš tak na prázdno, starý? To mám zase čakať až do jary. Žena, počkaj, kúpil som jalovicu krásnu milú. No taká vec sa nám stala, ako pred krčmou sama stála. Kým dojednali sme si cenu a mysleli každý na svoju ženu. Zažili sme veľkú zradu. Jalovica zmizla zrazu. No tak mi teda vrať dukáty, kúpim si ja za ne nové šaty. Mari, máš zase prázdne vrecká, život s tebou je proste pecka. No, dukáty nemám, predsa lutujem to z celého srdca. Nehnevaj sa, milá kmotra, obe máme doma poriadného lotra. Len vypili slivovicu, tak stratili jalovicu. Kým vypili celú fľašu, zobrala som krávku vašu. Ďakujeme veľmi pekne. Takže graffiti, DJing, b-boying a rap, nič z toho nechýbalo v tomto hip-hopovom predstavení. Nož ale čo by sme to boli za program, keby sme vo svojej ponuke nemali aj komédiu. No a o tú komédiu sa postará pán učiteľ Ondrej Sekeli so svojimi žiakmi so súťažným číslom 15. Nech sa páči.
Takže ďakujeme veľmi pekne pánovi učiteľovi za komédiu, respektíve grotesku. No a pokračovať budeme ďalej. Súťažné číslo 16 má pani učiteľka Renáta Špiriaková a jej vyžrebovaným žánrom je činohra. Nech sa páči. Čo sa deje? Martin Kukučín, Rysava Jalovica za 120 sekúnd. To dáme! Ľudia dobrí, počúvajte, čo sa stalo. Susedky Evy, jedna Trnková a druhá Krtová sa vraj rozchmotrili. Hnev sa začal pre Trnkovie kohúta, lebo chodil tam, kde nemal. Do Krtovho dvora a náš kohút musel pred ním z vlastného utekať. To omrzelo Evu Krtovu. Zvábila som kohúta do izby a odstrihla mu chvost. A ja som za koze Krtovej odstrihla bradu. Adam, Krt, pôjdeš na jarmok jalovicu kúpiť. Muž môj, pôjdeš na jarmok našu jalovičku predať. Išiel Adam Krt na jarmok jalovičku kupovať, postretol tam modrá Trnku, chcel s ním obchod zúpovať. Jedna rysa, dohodli sa a kúpa sa zapila, tá rysavá jalovička spred krčmy sa stratila. Kmotre, a kde máte jalovicu? No veď ste sa na túto lakenicu viazali. Ťaj, ešte si len kúpili a už nemáte. Nemám jalovicu, ani peniaze. Tak mi vráte, čo som vám zaplatil. Tak mi dajte jalovicu. Sem peniaze a jalovica je vaša. Ba, ešte že čo? Vaša je, vaša. Tak si to, ľudkovia, predstavte, čo sa potom dialo. Predal si? Predal, tu sú peniaze. Kúpil si? Kúpil. A kde je jalovica? Krtová Krta z domu vyhnala, Trnková vrátila jalovicu Krtom. A keď sa Adam Krt vrátil domov, musel svojej žene Eve sľúbiť, že sa už pálenky nedotkne a do konca života bude len obyčajnú vodu pípať. Súťažiaca s číslom 15, ďakujeme veľmi pekne. Dámy a páni, milí priatelia, rysavá jalovica s prvkami science fiction. Myslíte si, že je to nemožné? Tak sa dobre pozerajte, pretože práve žáner sci-fi si vyžrebovala súťažiaca s číslom 16 Magda Tušimová a predvedie vám ho spolu so svojimi žiakmi. Nech sa páči. Bože, čo som to len porobil. Mne nehodno po jarmoku chodiť. Raz kúpim starú kravu a raz ukradnutú jalovicu. Ale ja utečiem, pôjdem v kraj sveta, nech potom v Adamovciach šije páčky, kto len chce. Nie na kraj sveta! Do čias dám. Keď malohonteospánsky Turci vládli. Čo to? Ja len na kraj sveta chcem ísť a nie do minulosti. Len sa toľko nevzpieraj. Minulosť si ťa nájde. Cez prach času prekroč. Eva ťa už čaká. Čaká. A ja bez jalovice. Povedz mi, Adam Krt, čo si tam na jarmoku do polnoci robil? Však si na našu najsevernejšiu pevnosť, vodnú pevnosť na Sobotke, sídlo nahie Filiakovského Sanžaku, za skorého vidna odišiel. A kde máš rysavú ťavu? Za vidna, pravdu máš. Ale ťavu? Jalovicu som šiel na jarmo kupovať. Rysavú! Ešte mi jej odvrávaj! A čo to máš na sebe za handry oblečené? Ty, pán Filiakovského Sanžaku, veľa vážený Sanžak, veď si otrhaný horšie ako taký otrhanec. A či ma mátalo? Či ma bezhlavá žena tam pri vrbe mátala? A či si mi tieva porobená, že vraj pani Filiakovského hradu? Prekročil si prach času. Píše sa rok pána 1555. Minulosť si ťa nájde. Veru, prekročil. A kde máš peniaze? Ešte si mi ani nepovedal, čo si na jarmoku kúpil. Kúpil som jalovicu. Že vraj jalovicu.
Ťavu som ukázala nie odakú, ale dvojhrbú. Kto môžete, pomôžte. Vy sa vu Jalovico ťavu z jarmoku dovedte. My, súkolie stroja času. Pomôžeme ti. Ber povraz a ťahaj. Ťahaj, Adam Krt. A potom prekroč prach času a vráť sa. Vráť sa tam, kde patríš. Na stránky Kukučínovej knihy. Ďakujeme veľmi pekne, to bola sci-fi scénka, alebo respektíve súťažný žáner sci-fi. No a my si teraz dáme opäť žáner z trochu iného súdka. Žiaci pani učiteľky Evy Ušákovej, ktorá má súťažné číslo 18, už majú pripravenú westernovú scénku. No a pani učiteľka pritom samozrejme nebude chýbať, nech sa páči. Ja nešťastný náčelník Veľký Krt. Mal som vyjednať prímerie medzi našim kmeňom a rančom Ejdam a Trnku. Na znamenie zmierenia Ejdan skrotil rysavého bizóna a chcel za ním pár zlatých nugetov. I stretli sme sa v meste Mrhaltau, mier sme dojednali, pokrvné bratstvo spečaťujú oňou vodou. Asi aj bolo priveľa. A teraz ma veľký Manitú potrestal. Bizón zmizol a nemám ani zlaté nugety. Predkovia, zývam vás, zjavte mi, ako to celé dopadne. Čo na to povie moja skôl Ava Mokasína? Ježiši! Kde máš nugety? Dal som ich za rysavého bizóna. A kde je bizón? A zda ho ukradla banda divokého byla. Toto robí poriadny muž? On ju vodu pije, celý kmen do nešťastia privedie. Rada starší chce vyhostiť z kmeňa. Ach, ty si strašná predstava. Predkovia, poradte. Čo ak by som sa obratil na bieleho šerifa? Možno nás rozsúdi. Tak čí bol bizón? Jeho! Ja mám už nugety, takže jeho. Tak mi vrať bizóna. Ale ja ho nemám, tak ti ho ani nemôžem dať. Tak mi vrať nugety. A ty mne zasa bizóna. Pokoj. Ty si zaplatil, takže bizón je tvoj. A ak ti ho ukradli, je to tvoj problém. Môj kmeň vykope vojnovú sekeru. Ale to, čo robí moja tretia predstava Madame Evelyn? No, to je jedno. Ja prišla som ti povedať, čo hneď by si chcel, ako skončí tento príbeh smutný. Že každý z vás dosiahne svoj vnímaný cieľ a každý z vás bude spokojný. Život maštalista nájde jednej noci máme vej a už susedov zavládne zazmier. A tak môžete všetci zavolať si veľa hej, a ty viac nedotkneš sa vody ohnivej. Ďakujeme pekne aj za túto westernovú scénku. No a v našej programovej ponuke máme pripravený posledný žáner a to znamená, že máme pripravené aj posledné vystúpenie súťažiacej s číslom 19. Takže túto druhú súťažnú disciplínu voľnú uzatvoríme operetou v podaní pani učiteľky Liany Winter a jej žiakov. Nech sa páči. Môj mužíček môj, čo som to len spravila? Prečo som ťa len do toho sveta poslala? Kmotra. Kmotrička moja, vráti sa mi ten môj Adam, ešte vráti. Vráti, Kmotra, len už toľko nenariekaj. Čo som to len spravila? Muža si skandrila, hľada kráľku poslala, do zimy ho vyhnala. Eva, žena moja, už som doma, už som sa ti vrátil. Ach, Adam môj, mužíček môj, ty si sa mi vrátil. Vrátil, Kmotra, vrátil. Nože, Eva, rýchlo niečo nalej. Mne, aj tu na Kmotrovi. Nie, Kmotre, to veru nie. Ja odteraz radšej list v knihe pretočím.
ako by som mal pálenku v papuli opáčiť. Nechajme lásku, vysnieť sa na hlásku, spevníme púto, čo spája nás. Pozri na krávku, pohľaď jej hlavku, veď je to ona, čo spojila nás. No a teraz už prichádza chvíľa, na ktorú všetci netrpezlivo čakáme. Je to síce také klišé, ale je to naozaj tak. No a mená tých 8 postupujúcich finalistov, učiteľky alebo učiteľov nám prezradí predsedníčka poroty pani Angelika Prevozňáková. Dobrý večer všetkým. Milé žiačky, milí žiaci, vážené dámy, vážení páni. Tento semifinálový večer bol tak nádherný, že by sme naozaj veľmi radi posunuli do finále všetkých 19 semifinalistov, ale žiaľ, museli sme vybrať tých 8. Ale títo 8 nevyhrávajú, lebo vyhrávate všetci. Všetci, ktorí ste tu, vy učitelia, za to, že máte tak úžasných žiakov a vy žiaci za to, že máte takých skvelých učiteľov, ktorí navždy zostanú vo vašich srdiečkách. Takže ale už vyhlásim to, na čo najviac čakáte, teda s kým sa stretneme zajtra večer vo finále. Prvou postupujúcou je súťažiaca s číslom 3 Jana Brezová. Ďalšou postupujúcou je súťažiaca číslo 4 Julia Čurilová. A zajtrajší večer s súťažiacim číslo 7 bude súťažiť pán Alexander Jakubčo. Ďalším postupujúcim pánom učiteľom je Juraj Mihaľov s číslom 10. A 13 priniesla šťastie pani Zite Sedlákovej. Ďalšou postupujúcou je súťažiaca číslo 14 Katarína Sedmáková. Pán učiteľ Ondrej Sekeli. A poslednou finalistkou je pani učiteľka Renáta Špiriaková s číslom 16. V mene poroty blahoželáme všetkým postupujúcim a želáme im zajtra večer veľa úspechov.